Takže čaute ľudia, moje meno je Debasiky a vítam tohto videa. Dneska som tu spolu s Katrioxom Čau, čau. a dneska si zahráme hru Hunter. Takže jak vidíte, už tu mám hneď aj psa, mám kúpené pár DLCčok, mám aj štvorkolku, ale Katriox nemá. Ale však to nevadí. Takže môžeme ísť na lov, nie? Môžeme ísť? OK, let's go. Môžeme. Týmto smerom je jazero. To bola tvoja štvorkolka? Ja som spálno iba, no. Tak to je tvoja štvorkolka, nie je moja. Ja nemáš štvorkolku. Ja nemôžem na ňu. Ja možno za to, že ty máš to DLCčko, tak som sa mohol spálniť. Ja, asi. Dobre, čakám. Tak ja sa tu plázím, Ahoj. Tak ale nič no tu je jazero, tu už určite budú dačo. Vypadáš jak Sveger. Tak. Tak to má byť. Jak sa dajú odialkovať? Ja aj s nočným videním odialkovať. Dobre. Mám pocit, že tu nič není. Mám rovnaký pocit. Veľa toho preskúmané nemám. Ja by som skúsil, že prívať ho zbabení. Boho. Ako vyleňa. Aha, tu čo je hovno. Bardzo ťa poteší. Veľmi staré. Medveď. Oho. Vidím ho. Vidím ho, opletí. Chudák. A vidíš ho? Hej. Jak tam beha. Nie, poďom. Katrík, aha. MK. Pripravený. Na všetko. Škoda. Ty načaš? Žádný vod nebol. To len tak zatiaľ. A? Odkal. Varovné volanie. To kočím alebo nekočím? Nekočím. Ty nie. Stoj. Ja počujem iba Dema. A to je môj pes. Aj pes je zasnežený. Hej. No, Kokos. to je dobre spravené. Nic sme nevystrelili. A? Tu čo šteka? Varovné volanie. On pôjde preč. Hej, to pôjde. Kúkaj, jak je zasnežený. A? Čo vrčíš? To on? Tvoj pes? No. Tivo. Čo? Dostal dve rany. Ty musíš dochnúť. Kámo, a to tak nemohol byť Demo. Vrčať. Už ti hovorím, že... Koľko chce? Kámo, už padni. Au. Strieľaj. Čo ma zabije? Zabij ho. Nabíjaj. Čo? Kámo, to Koľko je chce? psísk. Au, on zabil. Zabil som ho. Čo stalo, že aj mňa? Kámo, toto sa mi ešte nestalo. Ja idem ďaleko od teba. On bol strieborný. Iba. Kámo. Kámo, raz sme ho iba trafili. Raz? Veď som ho miliónkrát Hej. trafil. Očuješ? A? On je tu. Dole. 100 metrov odo mňa. Vidím ho. Ja nie. Tak strieľaj.
Kámo, skupina to je. Hej? A je ku mne či nie? Niekoľko som tu je. Ja neviem, kde, čo ty vidíš. Losov. Lebo ja vidím s sobou. Tak sobou. Lenže ty kúkaš na druhú stranu, to je divné. A tu je ich niekoľko a... Čo ti naklikujem? Jo, jak bola, čo tu zvučí? To Na píše, ľavej to je strane. môj pes. Čo? Super, keby si počkal na mňa, tak aspoň by som bola čo videl. Jaj? Aspoň si bola čo zabil? Neviem, budem kúknuť. Ale mám peknú pozíciu, bol 70 metrov od mňa. Až 90, a ja mám dopal až na 150 metrov. Na vode lahu ten smrad. Nie som. Ako umrel? Čo je to? Losy. Kámo. Dvaja krásni losy. Hej? Si ďaleko do mňa? Aha. 100 metrov. Môžeš strieľať. Ešte idem bližšie k nemu. Medveď. Či? Nie, los. Dostal? Jeden z nich musel. Prase divoké. Aha, tu je ďalší. Ty kokos, to čo tu je? Zóna na medvede? Kámo, pri mne bol los a ja som ho nevidel. Kámo, vedľa mňa. Da. Presne vedľa mňa. 120 metrov od teba medvedí sú. No doby. Aký uvidíš. Skúsime ju teda. No čo? Demo. Si ustrieľal? No, Asi už som mu trafil alebo nie. Hovorí, že buď alebo. To bolo na ďalku. Ale zase 150 metrov nie je až tak. O to. Voci. Nie, diviaci. A mám one. Mňa diviak napadol. Hej. Ja mám soba. Dúfam, že jeden skapal. Však som dostriel jak frontu. Jau! Kam? Mňa to bije diviak. Jedného som zabil. Mŕtvy. Ako trafiť som mu trafil. Mŕtvy. Mŕtvy diviak. Kámo. Zabil si diviaka a to nek. Zasažený Čakaj. kritický orgán. Kámo, ja som zabil aj toho medvedia, ale ja neviem kde. 5 trieda. Poď, blízko. Škoda, že ja nemám proste psa. Demo, poď stopuj. Kritický orgán. Poď. Ešte mám Strední krvácaní, ale zomrel na 100%. Kto, medveď? Aj medveď je one, Demo, poď. ale ja neviem kde. Druhá svinia mŕtva. Kámo, paráda. Peťková samica, 92 kg diviak. Idem ku tebe. Ja tu mám proste fialové, ale ja neviem kde. A keď je fialový, tak je akože mŕtvy? Hej. Oproti teba je jelenica. Vidím ho. To je sop. Alebo také dačo. Počkaj. Dvakrát som ho musel trafiť. Ja neviem, kde som trafil tu jelenia. Alebo čo to je. Neviem proste. Veľmi nízka. Zažažen kritický orgán. Kamarát, ty si môj. Ty si môj, ty si môj. Ten jelen musí byť mŕtvy. Morel si? Kámo, on ma zabil. No. Ten jelen, Čo? tá sop, los. Kámo, Super. jak som sa zlákol? Kámo, ja som sa skoro dosral. Takže mi ho nepomôžeš vypatrať. Kokos. Ja som dostal asi teraz infarkt. Nádherný macko.
A ideš ešte vystopovať toho jedného? No, však môžem aj skúsiť. Ale niečo takto, týmto smerom. Dobral si ho už? Hej. Však aj ty by si mohol mať body. Nemám. Však sme na serveri, takže musíš mať. Alebo peniaze. Túto som našiel proste, že kritický orgán, ale veľmi staré to je. No, zabil si asi medvedia, to je pekné. Druhého. Zrejme. Čakaj, kde som to videl? Však ja ti ho viem vystopovať, aj keď je kritický orgán. Ale nemôžem nájsť stopu. A mne sa zdá, že on bude potom zdochlý na ináč. Však to nevadí, ale... Bože, kde som to videl? Tu je to. Dobrý deň za tebou. Keď je veľmi staré, tak sa mi zdá, že už býva zdochlý na on. Nie som si istý. Ale ak je mŕtvý, tak demo ho hádam nájde. Lebo to je rúžová taká farba, nie je fialová. Je mŕtvý! Je mŕtvý! Je mŕtvý! Je mŕtvý! A? Je mŕtvý! Ukáž. Kámo, do vetu nech padol. Zlá munícia zas. Koľkokrát Ja si neviem, to akú mal? muníciu musím na ňu strieľať. Raz som strelal. Ale však zabil si ho raz, to je za mňa památka. Podri sa. Raz si vystrelil. Paradička. Keď si si dobre. Wow. Nádherný. Vidíš to, aj mne to dalo body. Ale čo to niekde? Hej, môžeme to objaviť. Dobre. Zabil si dvoka My medvedia. to máme. Kamaríde. Neke čo? Hovno. Notlania, že môžeš postaviť. Nechcem. Furt tvoj pes proste vadí. Je to psísko, ale pomohol ti, čo chceš. No, Ani si o ňom sa mu nepoďakoval, poď sem, nech ťa pochválim. Kamarát, poď sem. Poď sem, kamarát. Nemo. Poď sem, kobaska. poď sem. Môj kokvásny. Nádherný si. Nemo, poď. Varovné volanie. Ty si môj. Voda. Nie je medvedia. Toho, ktorého lovil. Asi. Varovné volanie, dívaj sa metrov, sop polárny. A čo demo? Nájdeme ho? Aj nie. Tam sa ľahko zasiahol. Hej, sú tam a koľka ti? Netrafil som, kámo, to bol ľahký Nie, to- hit mal byť. Demo, kašli asi na neho. Ja mám svojho medvedia. Zmizol bez stopy. Vo fialovom? Čo? Vo fialovom? Hej. Ja si myslím, že som ho zase prehondil. No poď, demo. Našiel si? Alebo sa iba so mňou hráš? Však bol vo fialovom. Ty si ďaleko. Aha.
Ja už som toto zmagorený. No, čo? Idem asi ku tebe a nájdeme toho medvedia asi. Tu mám medvedia. Máš krv? Takto. Tu mám stopy. Tu cvalov. Tu mám krv. Čo Dobre, ti tu je píše na krv? Neviem, ale určite zdochol v hľade. Len ho nemôžem objaviť. Idem ku tebe. Našiel som ho asi. Kamo, voľa čo vidím. A bolo to veľké a čierne. A los. Trafil som ťa, netrafil. No poď sem, ty môj chuďačík. Na čo si ho? Hej. Tu oddychuje. Jaký naťahnutý. Bronzový. Tu je voľa mŕtve? Ja som tu toho losa zabil, ja som sem neišiel. Teda soba. Kámo, jak on je mŕtvy, keby si to videl. Čo ti hrabe, jak som zabil. Paradička. Sopolárny samica. 93 kg. Ja neviem, či sa lovia tie medvede. Nevhodná munícia. No. 649 som dostal za ňu. Jaj, demo. Ja ho nájdem a ty nie. Hambi sa. Kto je potom stopár? Na čo mi je pes? Na čo? Povedz mi, Katrik. Neviem. Slabý stopár. Počkaj, tam je jeleň. Videl si? Ešte proti mne jak baran. Tak čo to bolo? Kámo, ten nemôže prežiť. A tu je ďalší sop. A ani raz sa netrafil. Ale ten druhý musí byť mŕtvý. Teda bude mŕtvý, si myslím. Neviem. Už však som ho 3-krát trafil. Kamo, tebe rabe. Dobre sa to ozýva po tej mape. Tí dva sobijáky išli po mne? Dobre, to nebude veľký mŕtvy. To sú mierumilovní. To čo bolo? Zabijam jele, hento soba. Lebo je bugnutý A to... Si KO. Dobre, jeden sob. Dead. Ale myslím si, že tu bude viacej mŕtvych sobov. 6. Čak, máš tam fialové? Mal som tu fialový ešte niekde. Pekne si trafil Riti, jej. Ukáž. Jaká to je zložená? Keď máš, jak je zložený. Uďak. Oh. Ty si 6-kový. 108 kg. Paráda. Dogu vašu dobrý. To áno. A. Ivan! Chalúbka na slepačinožkách. Ku mne O to celom. tá. Ivanovi s krptom. No. Takže ľudia, ďakujem za pozrite tohto videa. Dúfam, že sa vám toto video opäť ľúbilo. Zanechajte like a nejaký ten pozitívny komentárik. Pre tento diel sa s vami lúči Debasik. A Katyrox, čaute. Čaute. Díky.